Nie všetko, čo je zelené, je aj dobré. Príkladom je táto skládka galvanických kalov, ktorá sa nachádza na kote Drahý vrch v Starej Turej. Skládka vznikla medzi 50. rokmi a 90. rokmi, kedy sem z Chýrany boli navážané galvanické kaly z procesu galvanického pokovenia. Tieto látky obsahujú ťažké kovy ako zinok, olovo, meď. Sanácia v súčasnosti prebieha vo forme odťažovania galvanického kalu a kontaminovanej zeminy obsahujúce tieto nebezpečné látky. Projektovaný objem je 8000 kubických metrov galvanického kalu a kontaminovanej zeminy, čo zodpovedá 15 000 tón tohto materiálu. Následne po vyťažení a zavzorkovaní podložnej vrstvy a preukázaní čistoty bude lokalita záväzená rekultivačnou zeminou. Celá lokalita bude zrekultivovaná a zatrávnená.